Takto vyzerá nuda. A vitajte pri našom novom seriále, ktorý sa volá Ako si poradiť s nudou. A je to od skupiny Max TV a je to náš nový seriál. Bude viacej častí a ukážeme si tu 5 vecí smiešných niektorých, ktoré, že ako si poradiť s nudou. A na konci mi napíšite, ako ktoré sa vám páčilo najviac a ako ktoré bolo najzaujímavejšie. Potom to vyberieme a v novom, teda v ďalšom vlogu povieme a teda ideme na to. Takže prvá časť, prvá ukážka, ako si poradiť s nudou, je, že napríklad môžete pozerať telku. Tak, môžeme ísť do parku. To je druhá ukážka. Takže ísť do zábavného parku. Môžeme, to je tretia ukážka, môžeme sa prejsť na bicykli. Štvrtá ukážka. Môžeme napríklad polievať kvetiny. A po piate, môžeme si kopať s loptou. Tak, to bolo 5 ukážok, ako sa nenudiť. A napíšte mi do komentárov, ktorý sa vám najviac páčil a nezabudnite dať like a keď tak môže byť aj dislike. Ale to mi vôbec nevadí. A teda lúči sa s vami skupina Max TV a teda čaute!